počas 2 rokov, v ktorých sme s našim občianskym združením Local Media Institute pripravovali projekt Integruj, sme sa zoznamili naozaj s mnohými veľmi milými, zaujímavými, priateľskými, vzdelanými, nekonvenčnými, kreatívnymi ľuďmi, cudzincami, ktorí žijú niektorí krátko, niektorí dlhšie na Slovensku. A tak sme si povedali, že by bola škoda, aby sme sa tejto téme prestali venovať, ale chceli sme to posunúť trošku niekam inám a nepripravovať opäť len nejakú sériu televíznych relácií, v ktorých budeme predstavovať týchto ľudí. Ale sme sa snažili nejakým spôsobom ich do toho projektu aj priamo zapojiť. Tak vlastne vznikol projekt Integrácia na cestách. Lokálne a regionálne televízie sme si vybrali kvôli tomu, že stredná a staršia generácia, ktorá s prijímaním cudzincov má problémy alebo nie je na to až tak pripravená, to sú práve diváci, ktorí sledujú lokálne a regionálne televízie. Možnosti, podmienky, tak ja som spokojný. Ja mám možnosť, mal som možnosť študovať na Slovensko, nájsť veľa nových ľudí, kamarádov, veľmi ľahko cestovať v rámci Európy. Hovorím, že mám, ako veľmi som spokojný tu. Stále hovorím, že ja som prešiel z horšej situácie, z horších podmienky, z horší život, do lepšie život. Preto hovorím, že viem, aký je rozdiel. Ako stále hovorím, že ako musíte byť viac hrdí Slovensko, že máte všetko. Ja som tiež bol veľmi, nechápal, keď sme prišli, sme bývali pri Trnavu, v jednej také menšie dedina, volá sa Vodirady. A som nechápal, ako taká menšia dedina má svoj ako poštárin, má svoj školu. Viete sa ja. Ale ako, to je super systém a takéto možnosti sme nemali doma, takže hovorím, že stále, že je to pozitívne. Ja som prišiel na Slovensku, završil štúdium. A tak postup, keď som skončil vysokú školu tu na Slovensku, a na základnej situácii v Afganistane tam nejaké zmeny prišli. A okrem toho, našiel som tu aj lásku svoju, manželku, som sa oženil. Tak naďalej som pokračoval tu ústa. Spokojne žijeme na Slovensku a okrem toho aj podívam do Afganistánu. Nikde nezabudnem aj na Afganistán. Pre mňa to boli veľmi zaujímavé zase nové príbehy a musím povedať, že myslím si, že na študentov hlavne zapôsobí toto, keď stretnú tých migrantov a keď uvidia, že oni naozaj sa stretávajú s tými problémami. Ale zároveň, že sa im to veľmi páči, napríklad dnes veľmi pekne zaznelo, že napríklad Slovensko je skvelé, dáva mi nové možnosti, ktoré by som predtým nemal, takže aj táto nová optika je pre nich, myslím, že zaujímavá. Myslím, že celkovo ten kultúrny rozdiel sa mi tak pozdávalo na tej debate najviac, že sme sa tak spoznávali a teda sme aj predišli tomu, aby sme mali nejaké predsudky. Napríklad sme sa dozvedeli o tom, že niekto môže prísť aj kvôli škole na Slovensko, čo sa nám zdalo v podstate také zvláštne, lebo sú aj inde lepšie školy, ale to je také príjemné zistenie. Dozvedel som sa veľa zaujímavostí o hlavne živote tých ľudí a o ich prvých skúsenostiach, ale aj teda o celkovo tom vývoji toho ich života, tuto, tak veľmi sa mi to páčilo. O tom, že je to vzájomné obohacovanie sa, o tom veru ani nemusíme diskutovať. To je samozrejme, že v rôznosti a takej zaujímavosti teda sa vzájomne poznávame a obohacujeme.
aj keď to akokoľvek poviem v takomto krátkom rozhovore, tak to bude znieť ako klišé, ako niečo, čo už je stále opakované, ale pravdepodobne je to stále opakované asi preto, že to ako ľudia tak cítime. Niektorí ľudia na Slovensku nemajú o tom veľa informácií a majú taký obraz o tých cudzincoch, taký svoj uzavretý. Ja si myslím, že Slovensko mala byť krajina, ktorá mala byť otvorenejšia cudzím kultúram a presťahovalcom. Čo si myslíš, akým spôsobom by sa to dalo docieliť? Myslím si, že tí ľudia, čo tu žijú dnes, tá dnešná generácia, je trochu uzavretá. A je to tým, že vlastne bola tak aj vychovaná z veľkej časti, ale si myslím, že keď budeme tú novšiu, tú mladšiu generáciu vychovať k tomu, aby sa nebali, tak oni aj sami prídu na to, že vlastne majú sa čo naučiť od iných ľudí, od iných kultúr a majú aj čo naučiť ich. A že vlastne bude to prospešné ako pre nich, tak pre nás. No ja každopádne som veľmi rada, keď niekto z cudzej krajiny chce žiť presne na Slovensku, pretože milujem cudzích ľudí, rada sa s nimi spoznávam a chcem spoznať ich kultúru, či naučiť sa trochu z ich jazyka. Ja mám celkom pozitívny zážitok, mala som možnosť žiť v Španielsku a tiež na Gibraltári. Španieli sú taká veľmi temperantná natura. Je to niečo úplne iné ako my Slováci. Sú tam totálne iné zvyky aj vlastne celé to fungovanie, ale pre mňa to bolo veľkým pozitívnym prínosom. Naučila som sa rešpektovať ľudí tým, že Gibraltar bola veľmi malá krajina, kde bolo koncentrovaných strašne veľa národností a ľudí naozaj z celého sveta. Som mala možnosť sa pozrieť na to naozaj z rôznych uhlov pohľadu, či už to, ako oni akceptovali mňa, alebo ja ich. A tá vzájomná komunikácia, zlepšila som si všetky jazyky, ktorými vlastne hovorím, takže bolo to pre mňa obrovským pozitívnym prínosom. Týkam sa, no prichádzam do styku, ale no, keby to bolo veľmi veľa, neviem, či by to nebolo až rušivé pre nás. Na kultúra i všetko, zvyky a všetko, tak nie sme na to zvyknutí, aspoň my, hej, sme nemali toľko príležitosti s nimi byť, takže neviem. No. Mladší skôr ako sú takí ústretovejší, starší ľudia sú viac obatrní, by som povedala, lebo predsa nepoznajú, hovorím, ten národ, tú kultúru a tak, jak už vy mladí, že chodíte tu a tak. Tak ja predsudky nemám žiadne kvôli tým ľuďom a stavím sa tak, že keď stretneme takto takýchto ľudí, práve že by sme mali byť takí obetavejší k ním, lebo chodíme aj my do štátu a ja si myslím, že oni sa k nám správajú pomerne dobre. Sú aj negatívne, aj pozitívne tie skúsenosti, ale myslím, že je to v pohode. Niech to pobehujú, niech pracujú, niech študujú. Myslím si, že dosť vysoká nezamestnanosť je na to, aby sme my prijímali sem nejakých migrantov a prednostne ich zamestnávali a dávali im slušné platy. Ja by som ešte chcel hlavne, aby naši mladí ľudia mali hlavne prácu a limitovať to, viete, tú migráciu. Nie, prácu nám neberú a opäť ja si myslím, že toto je ako keby kopírovanie nejakého mediálneho diskurzu, ktorý sa šíri v Slovensku. Nie je to tak a ja si myslím, že naopak prácu vytvárajú. Ak si vezmeme, že v každom meste je napríklad azijské bistro alebo vietnamské alebo čínske obchody alebo sú tu rôzne podnikania, tí ľudia zamestnávajú Slovákov, ak si to uvedomíme. A pokiaľ ide o tú vysokú nezamestnanosť, ona je v istých sektoroch, kde vlastne oni tam ani migranti nepracujú. Takže naopak, niektoré stále firmy uvádzajú, že potrebujú migrantov, potrebujú ich zamestnať zvonka. Takže to nie je pravda, že by brali prácu tam, kde by ju mohli mať Slováci. Hej. Takže zväčša je to skôr naopak. Ja si myslím teda aj na základe mojich skúseností a z výskumu, skôr by som tvrdila opak, že skôr tie príležitosti vytvárajú a môžu pomôcť rozviť tú krajinu. Ľudia, ktorí prichádzajú, nám toho dávajú oveľa viac, pretože vidíme iný svet. V podstate ako keby tú svoju kultúru priniesli sem. Nemusíme my cestovať, aby sme videli ich svet. Oni ten svet priniesú sem. Myslím si, že každý má právo prísť do tejto krajiny a stať sa Slovákom, bez toho, že by sme mali nejaké predsudky voči cudzincom.